Jaká je vodička? Fantázia. Dneska je 13. septembra 2016. Malé rybky? Nevím, Zuzi, kde sú. No poď ke mne, nech si to odfocím. Poď pomalinky ke mne, poď, Zuzi. Kúkaj sa na mňa. Tak, poď bližší. Ne, o tamto. Dobre, môžeš. Poď tuto kúknúť tento ostrovček. Kto to robil? Toto je náš pekný školáčik. Jej, ako to spravili? Neviem, to naukladali kamienky. Budeme hľadať žabky. No. Vyšli som spravili žabky. Taký kamen žabky. Tu jeden. Áno. Dobre. Výborné. Toto je naša návšteva. Váhu. Tu sme sa chodívali kúpavať. Dobre. Zuzka robí žabky. Fakape. Čo je? Tape. Trápne? Dobre. Končíme.